Potom použil ďalšie podobenstvo. Nebeské kráľovstvo je podobné hospodárovi, ktorý zasial na svojom poli dobré semeno. Ale v noci, keď ľudia spali, jeho nepriateľ rozhodil medzi pšenicu kúkol a odišiel. Keď obilie vyrástlo a vyklasilo sa, ukázal sa aj kúkol. Sluhovia prišli za hospodárom a povedali mu: "Veď si zasial čisté semeno. Kde sa vzal kúkol?" "To urobil nepriateľ," odpovedal im. "Pôjdeme to pole vyplieť," ponúkli sa. Ale hospodár nesúhlasil. "Nie, nerobte to. S kúkolom by ste mohli ľahko vytrhnúť aj pšenicu. Necháme oboje dorásť a pri žatve rozkážem žencom, aby najprv vybrali kúkol, zviazali ho do snopkov a spálili. A pšenicu zhromaždili do mojej stodoly." Predložil im iný obraz. S nebeským kráľovstvom je to ako s horčičným semienkom, ktoré človek zasial na poli. Je síce najdrobnejšie zo všetkých semien, ale keď vyrastie, je to najmohutnejšia bylina, ba je z neho ker, takže prilietajú vtáci a hniezdia v ňom. A použil ďalšie podobenstvo. S nebeským kráľovstvom je to ako s kváskom, ktorý žena vzala, zarobila do troch meríc múky a všetko cesto nakyslo. V tomto kázaní používal Ježiš výhradne podobenstvá. Tak sa naplnilo staré proroctvo. Budem im hovoriť v obrazoch. Tajomstvá, ktoré boli skryté, im odhalím. Ježiš potom rozpustil zástupy a šiel domov. Obklopili ho jeho učeníci a poprosili ho, aby im vyložil podobenstvo o kúkoli na poli. "Dobrá," súhlasil. "Ja som hospodár, ktorý seje dobré semeno. Pole predstavuje tento svet. Dobré semeno sú deti nebeského kráľovstva a kúkol sú ľudia, ktorí podľahli zlu. Nepriateľ, ktorý kúkol rozosial, je diabol. Žatva predstavuje koniec sveta a ženci sú anieli." Tak ako v tomto príbehu je kúkol oddelený a spálený, tak bude i na konci sveta. Pošlem svojich anielov a tí vyženú z nebeského kráľovstva všetkých, ktorí sa proti nemu stavali, i všetkých, ktorí páchali zlo. Ich koniec bude hrozný. Spáli ich oheň, budú plakať a škrípať zubami. A vtedy tí, čo plnili Božiu vôľu, sa zaskvejú v kráľovstve nebeského Otca ako slnko. Zapamätajte si to a premýšľajte o tom. Nebeské kráľovstvo je ako skrytý poklad, ktorý nejaký človek objaví na poli a znova ho zakope. Od radosti predá všetko, čo má, a kúpi to pole. Alebo je podobné kupcovi s perlami, ktorý hľadá vzácne perly. Keď objaví mimoriadne krásnu perlu, predá všetko, čo má, len aby ju získal. Nebeské kráľovstvo môžeme ďalej prirovnať k sieti, ktorá sa spustí do mora. Zachytí sa v nej všetko možné. Keď je sieť plná, vyťahnujú rybári na breh. Jedlé ryby vyberú do košov, zlé vyhodia. Tak to bude na konci sveta. Prídu Boží anieli, oddelia zlých od spravodlivých a hodia ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škrípanie zubami. Porozumeli ste všetkému? "Áno," odpovedali. Potom doložil: "Každý učiteľ zákona, ktorý sa stal učeníkom nebeského kráľovstva,
je ako hospodár, ktorý ponúka zo svojej komory nové aj staré veci. Keď Ježiš dorozprával tieto podobenstvá, vrátil sa do Nazareta, do svojho domovského mesta. Učil v tamojšej synagóge. Všetci sa čudovali. Kde sa v ňom berie taká múdrosť a moc? Veď je to tesárov syn. Matka je predsa Mária. A Jakub, Jozef, Šimon a Júda sú jeho bratia. A jeho sestry žijú medzi nami. Odkiaľ to ten človek má? A pohoršovali sa nad ním. Ježiš im povedal: proroka si vážia všade o mnoho väčšmi ako v jeho rodnom meste a v jeho domove. Pre ich nevieru tam nemohol vykonať mnoho zázrakov. Vtedy sa dopočul galilejský vládca Herodes Antipas o Ježišovi a povedal svojim dvoranom: to je agiste Ján Krstiteľ. Vstal z mŕtvych a preto má zázračnú moc. Predčasom dal Herodes Jána zatknúť a uväzniť. Ján mu totiž vyčítal, že žije s Herodiadou, manželkou svojho brata Filipa. Herodes by sa bol najradšej Jána zbavil, ale bál sa, že ľud sa vzbúri, lebo v ňom videl proroka. Na oslavách Herodesových narodenín tancovala dcéra Herodiady a veľmi očarila Herodesa. Prisahal, že splní každé jej želanie. Herodiada naviedla svoju dcéru a tá povedala: tak mi daj i hneď priniesť na podnose hlavu Jána Krstiteľa. To bolo aj na Herodesa priveľa. Ale nechcel sa zhodiť pred hostiami tým, že by zrušil prísahu. Preto dal príkaz, aby Jána Krstiteľa sťali priamo vo väzení. Jeho hlavu priniesli tanečníci na podnose a tá ju položila pred svoju matku. Jánovi žiaci si vyžiadali jeho telo a pochovali ho. Potom šli oznámiť Ježišovi, čo sa stalo.